Príjemne chvíľočku. Dobré ráno. Ahojte. Mám pre vás, ale to sa nedá rýchlo asi. Mám pre vás infošky. Ja ich teraz dopisujem, lebo nemám každú správu vypísanú. Nech vám to sedí s tými číslami. No veď jasné, to sú moje bloky. No to vám hovorím, že som dole. Hej, a viete, kde som bola predčerom? Kto mi zavolal? Boli ste Tu. s Kristínou Lagarde. Ježiši Kriste, nie, pre Boha. Zavolal mi pán Mišovic večer. Pán Mišovic večer. Áno, pán Mišovic, chce si ma prilákať asi na svoju stranu. Čo sa deje? Že mal sem prísť a myslela som si, že čo som zase spravila, som si myslela, že to je za tie bloky. Čo si mi volal, že sa mám naštúpať. No tak som prišla večer a samozrejme bolo, hej, no tak som sedela samozrejme, že sa na mňa takto sťažoval údajne, hej. No to mi nepodali, iba že som zabudla dačo vypísať a že tie bloky, kde som dala, a ja som ich donesla na stálu, no tak boli na stále v obálke, len takto to zabudol oznámiť, hej, takže som sa sem... Na Halovskému, či komu si nechali bloky? No, furt na Halovský stále. mi nechal dokonca. No. Lenže ja som sa zával Volikovou. Tak ja hovorím, bloky do ruky nevezmem. No. Tak ich Roman zobral. No, ale že oni to zabudli povedať potom asi takomu. Takže tým pádom vlastne to bolo, že som akože sa na to vysrala, hej. No tak som išla na stále. No, veď, ale ja som sa potom dohodla s náčelníkom, že ich po obede doniesiem. No ja som ich po obede doniesla, len to niekto znabudol oznámiť, že som to tak spravila, hej. Koľko ste doniesli? Pred čtvrtou. Som povedala, že vlastne tak, ako pôjdem dieťa vyzdvihnúť zo školy, hej, lebo chodí sem na SMPčku. No tak som to doniesla a vlastne za to bolo. Tak som išla na stálu, hej, tak som to zobrala. Počkajte, hej, tak. Oni už mali statočnú náladu. Čo som napočula to večer? S kým šli? Taký poslanec. A je tu? Hej. Ale figu. No, taký poslanec, náčelník, Mišo a Roman Náhovský. Ale oni akože, ja sa rozprávala s Mišom a oni tam mali debatku, oni akože, ako keby som tam ani bola. Ale bačka, hej? Jo, to nie je práve, že o robote. No, o tom, ako sa volá ten, čo prišiel? Hej, no, o tom. Oni tam chcú si takého svojho dosadenia, chcú ho staviť vytrášiť. Poďte? Že dačo, že ututlal dačo s autom, bolo. Čo mal nejakú nehodu? No tak to neviem, či ho mal nehodu. Dačo s takým autom, ale to asi so služobným, podľa toho, ako som to pochopila. Neviem, ja som nič nepočul ešte. A že vlastne to spravil, takže na základe toho a ešte dačo, že majú. A že ho staje toto, lebo že je v skúšobnej dobe. Tak to uvidíme. Ty brďa, či sa to podarí. Neviem, so mnou Ľubo nehovorí takto, viete. Mne nezavolal, že chýba aj žrať. No a prečo to potom nespraví? No, bude to tak, alebo to tak nie. Čo ako? Už ten skutok bol, alebo vás testuje. Tak. Počítajte za všetko. Hej. V každom prípade ja si nič nepamätám. Budeme sledovať. Tam toto si dajte do poriadku. Ale teraz to dopisujem akurát. akorát. To uvidíme. To som zvedavý. Bo tu už bolo toľko vecí. Mišovic nastavil. No, čo vám ešte poviem. Ale to nemôže byť, to je nereálne, takéto veci. Ale veď ja neviem, veď ja sa s ním nestretávam. A Peťa sa s ním stretala? No ale to mám vtedy vidieť. Musíte to zistiť. A ako to mám zistiť? Mne sa zdá, že... Mozgo je nejaká koťová, to, čo ste hovorili minulé. No, ona sa ani za dobre nevidí, mila ste boli v kapitole spolu. Boha, Miš,
Či sa akože tvárime. Ja neviem, ako to poviem. Môžem niekoho aj spať a nebudem s ním zanúbať. Tak na čo s tým potom budete spať? Čo som si zatancoval, ne? Tak. Ale Miška, poznáte sa? No ja hej. No vidíte. Je vám to blízke? Ako čo myslíte teraz? Je. No to si vy povedal. Miška, je to blízke. Ja neviem, o čom hovoríte. No čo asi hovorím? No teraz neviem, lebo vy hovoríte v takých dvojzmysloch, že... To nie je dvojzmysel. To nie je žiadny dvojzmysel. Ako sa to hovorí? Priateľov máte blízko, ale... Nepriateľov ešte bližšie. Ale viete čo, keď ja už neviem, kto je môj nepriateľ? Keď to sú také fámy, že až. Už zase ja? Čo vy? Zase som ja nepriateľ. To ja nehovorím, že vy ste nepriateľ. Nie, iba tak vy ste mi povedal, hej, že to, čo sme sa aj rozprávali v sobotu, tak ja som povedala, dobre. Tak v podstate, hej, ja to beriem tak, že ja s vami vychádzam, hej, no tak proste sa snažím normálne s vami rozprávať. Len či to aj vy tak berete. Ale ja sa snažím s každým normálne rozprávať. Nie, takto vám poviem, že Peťa, no čo mám povedať? Keď vám kokotina rozprávala, ako sa mne nedá veriť. Ako som ja proti Máriovi otočila takéto kokotiny. Odkiaľ to mohla mať? To mi povedzte. No ja to mám skráve, že s nimi nechodím nikde. Ja som dusil Miku minula. S kým hovoril? S nikým nehovoril. Hovorí on s Peťou, či nie? A ja tu nie som, ja inak v poslednú dobu ste... som často nerobila ani s Peťou, takže viete, ja tu nie som, ja neviem, kto sa s kým rozpráva. Nie je to jedno, tak vám poviem, len tu sa zbytočne robia reči z ničoho, chápete? No tak ako to mi každý je si dobre vychádzať, ja chcem s ľuďmi normálne vychádzať. Vtip je v tom, že som sa povedal, s kolegyňou Larinkou kvôli vám. A prečo kvôli mne? Tam ide o tie bloky. No, ja som reagoval, ale to je reku na základe toho listu, nie? No. Nie, to je bežná kontrola. Nie, to je na základe... A to vyslal mi papier, že veď sa robia pravidelné kontroly. A taká prvá a posledná, respektíve predposledná bola v roku 2006. No, ja viem. Vtedy sa išlo po Vaškovičovi, ale viete. No, ja som reagoval, vtedy sa išlo po Vaškovičovi, teraz sa ide po Peterkovi. A sme sa zahádali, že ja som ju obvinil. Zautočila na mňa na chodbe. Slovne, no a ja bľak, viete? Hej. Mňa tiež, keď niekto z kokotiny obviní, tak mu netreba ani raz povedať už potom. Jaj, Bože. No? To je hrozné, čo sa tu deje. No? A za nič vám hovorím, ale hovorím, ja na seba nenechám pičovať. Keď písali, dojebali. Lebo tým pádom vás naháňajú, mňa buzerujú, ďalší buzerujú a ďalší troch porad buzerujú, viete? Ale akože ja po nočnej, keď mi to niekto povie, tak ja nie som povinná, ja nie som už v práci. Ja som Len vy ste im nemali prislúbiť. A čo som ja prislúbila? Sťažnosť bola na vás, lebo že Artur prislúbil a odišla preč, že rieš to. Ale ja som povedala, dobre, dodám. Ale nepovedal som, že teraz nie za 5 minút. A preto som ja aj volala naspäť, hej? Preto vám hovorím, keď niečo na budúce, peniaze musíte za sebou. Bloky dopisujte. Alebo potom vám hovorím, sa opýtajte ľudí, bola hádka jak svinia. Ach, Bože, viete čo, pán Slovák, to je hrozné dačo. Však hovorím vám, vy si z toho nerobte ťažkú hlavu. My sa sami žerieme medzi sebou. A ja neviem za čo. Keď raz napísali, tak napísali, to je môj názor. Viete, keď to dojebali. A prečo by som sa ja mal hrať, že nedojebali? No tak určite. Taký jedlo Myslí so sušeným ovocím, no ale to si zaladíte ešte mliekom, nie? Hnúca voda. Ale nie. Bola? A pán Slovák, ako to vyzerá s mojím osobným? Hovorili chalani, že sa prehodnocovali také osobné. No, tak vám poviem. Ja som chcel, aby išlo na 200. Áno, stále, ale nebolo to schválené. A to kto schváluje? Jeden. Náčelník? Jeden. Že nie sú peniaze. A oni sa nebudú ani o pár korún, dáko? Viete, tak poviem. Išlo to na mesto. Ja počítam, že on ako keby ešte stále čakal od vás nejakú takú väčšiu aktivitu. Akú myslíte? Veď ja si robím svoju robotu. Chápete? Nie. Sex? Ale nie. A čo pre Boha? Asi pracovne, čo súvisí niečo. Sex. Ozaj, keby sex vidíte za sex? Ježiši Kriste, pán Slovák, no tak to zase nie. Kriste, pane, to čo je to? Nie, ja vám hovorím. Určite nebuďte zrozená.
A viete čo, ja už... Nie, ale Neprešlo. tak Chcel som na 200 všetkým, nie. Pasa a... Keby som povedal, koľko má na hlave, tak sa zbláznite. No že, ale aspoň o pár korún, keby to išlo hore. Bohužiaľ, teraz to neprešlo. A kedy sa to zase bude? O 2 mesiace asi. No každé už 5 rokov. Aha. Takže ja myslím na to len, ja som tiež povedal, lebo Roman ten má ako niekde inde sú, viete. Ale... Ktorý na Holsky? Roman robí všetko, viete. Ale on je kokotí. No super. Ale niektoré veci nepretlačím, takže... Snaha bola, viete, Miška. Hej. Uvidíme. Neviem, ako... Neprešlo mi to. Povedal, že ste najmladšia, že teraz... že o 4 roky. Čo? Že o 4 roky. No, Pozorne sledovať. Mňa? Celkovo. Akože môj rok... Tak viete, všeobecne ja si môžem myslieť, že zase bol tam niekto. Ale zase neriešme to. Kde bol niekto, ako u neho? No. Tak viete, že... Kto chodí sa do uličky nájsť? No, povedzte. On patrí uličkám. Diviak. No, nie diviak, ale jeho frajer. No. Ja to môžem len tak spájať, lebo Jaro dosť ganizoval. Ja keď sa pýtam, čo má proti vám, tak nič. Akože náčelník, čo má proti nej? Nie. To Jaro. diviak? No, keď sa Jara pýtam, neviem. Šopovans, tedy si. Diviak? Pre Boha. No hádam nie. Plešák, nie? Čo, nepáči sa vám? Plešatý, je? A čo to má s tým spoločné, že či je plošatý? Mokany tiež. A čo to má s tým spoločné? No proste vám štýp, nie? A to ste máte inak, že toto je môj typ. Ale dajte už toto. No tak to vy mi stále Videl som človeka v rozprávate. Žiline, nie? Boha, čistý výsadkár. A čo to máte s tou Žilinou furt pre Boha? Čo mám? No tak vy mi povedzte, Ste veď sa to... priznali do červa. Ale jasné, no. Ani neviete ako. Hej, Stavte samozrejme. Ako, no povedzte mi. Ale nepoviete nikomu o tých mailoch však. No tak o mailoch, hej, tak ale... Viete čo? Ja som vám povedal, buď budete ticho, alebo budete úprimní. Ale ak začnete klamať, Ale viete čo, keď vám niekto... Za vami príde Silvia, alebo kto, povie vám nejakú hovadinu, a potom ja som tá zlá. Vy ste mi povedal, že keď vám niečo poskytnem, takže vy sa budete ku mne aj tak správať. veď sa k vám normálne správam. Ja som k vám úprimný. Chápete ma? No dobré, ale minulé ste mi povedal, pozerať sa mi do očí, klamete, ste ma naštvali a neviem čo. Ale ste ma naštvali. Ale s čím? Ste Zase. robili rautík a ste mi to neoznámili. Čo je to Vôbec ste mi rautík? neoznámili, Ja myslíte to, že že... ste oslavovali vaše narodiny. Ale ja som Ste neoslavovala, keď som povedali bola na v službe. Mišovica a Krokvičku, že oni tu žrali, a to nie je pravda, žrali všetci. Kto všetci? Veď ja som vám Som povedala, vám že tiež doniesla dal. som im víno, lebo som mala narodky, ale ja som bola v službe. Ale aká? Veď tu nebol ani náčelník, ani nikto. Veď nie, ale všetci za dvoru žrali. Ježiš, to je odrb. No pristávam, Váčku, že to je odrb. A ako? No, pán Slovák, viete čo, tak tu sú kamery, tak treba sa pozrieť na schodisku, kto tu bol a kto tu nebol. To je čistý ofajč. Ja som vám povedal, to je... No veď dobre, ale vidíte, to je zase na tom. Teraz vy si poviete, že ja v tomto klamem. A teraz ako sa vám brániť? Čím? Čo si to budem fotiť a ukazovať nám? Nie, pozrite sa, pravda je vždy uprostred, nie je to. Chápete? Bol som za našom matrou som vás? No ja neviem. Ale ma neštvíte, ak neviem. Ahoj. Ahoj. Tak Čo, sneží? na mňa hlava. Vieš, čo dneska je zaťažový stupeň 5. Aha, ja mám Treba asi k tomu osmičku. S doktorom si ešte nebol. Ohľadom toho lola. Si to nevyčula. Ak sa volalo. Čakám na teba, veď vieš. Ináč, kapličky pred vstupom sú tak akurát na pracovný úrad. Hej, a ja keď som išla, tak sa mi fajne šlo. Kto prvý? Vybehneme za ním? No, vidíme. Dobre, tak za chvíľku. Vieš No ma. a ešte som sa vás chcela spýtať, že na budúce, keď budú mať nejakú action, tak ma Mišo zavolal, tak čo, tak mám tam ísť, či nemám?
Ja vám hovorím, vy musíte neškodku. No dobré, ale ja si neškodím, ale Keď potom... chcete z vedení vychádzať, musíte mať dôveru. No dobré, ale teraz... Choďte a nahrávajte do prčíc. Čo? Pardon, prosím, nepočula. Nahrávajte. Aha. Počúvajte, Michal, budem k vám prísť. Vy ste šikovná mladá žena. Hej, ale ja teraz nie som ucha, lebo aha, ja ešte stále Dobre. počujem iba na jedno ucho. Ja si myslím, že vaša technika je oveľa vpredu, než ja o nej hovorím. A o akej technike teraz hovoríte? Vidí mi telefón. A Nejde nikomu, lebo výpadok prúdu bol, tak baterky, čo tam boli a tak ďalej, že nejaké skraty sa porobili, tak to treba popozerať technikovi, treba nahlásiť, lebo aj my sme už nahlásovali. Chápeme sa? Nie, lebo neviem, čo je to technika. Teraz čo ste mal tým? Technika? Čo ste mal tým na mysli? Spôsoby správy. No dobré, ale keď vy niekedy mi poviete takú vec, že ja neviem, ako mám na to reagovať, lebo neviem, čo tým myslíte. Spôsoby správania, veď proste, vy ste starý agent. To stále To sú viete. také ženské techniky. Miška, už som vám povedal, že ja nechcem ten človeka ani na prvý, ani na druhý krát. Ja nahrávam, my ho cítim, chápete to? Tak presne viem, ako to funguje pri vás. Aha. Presne viem. Takže vy si myslíte, že ja mám v sebe skrytý nejaký potenciál, ktorý som ešte nevyužila, hej? Podľa mňa Dostatočne. pravidelne využívate, keď chcete, Aha. keď potrebujete. A vy ste ma to už videl, keď som to chcela? A to podbytujem. Ježiši Mária. Nerobíte dobre. to otvorene, tvárte sa, je to skryté. Aha. Miška, to sú normálne veci. To viete aj vy. Chápete? No, tak ja neviem, či myslíme na to isté, ale no dobré. Neviem, či myslíme na to isté. Tak vy viete, na čo myslíte vy? Ja si to môžem len myslieť. Ja nehovorím, hovorím o normálnom bežnom správaní. Ovplyvňovanie ľudí. Takže ja dokážem Ako ste sa ovplyvňovať. zbavili stvorenia, to bolo pekné napríklad, keď už mal byť konkrétny. Ja som sa zbavila stvorenia. Počúvajte, som to svojím hovoril. A? Kristína sa mi potom priznala. Pár profilov som mu urobila. Čože? No, No tak ale toto je čistá hlúposť. Krista A sa mi ja priznala. som našla stvorenevú stránku, alebo takto iný, veď som našla Aďa Žabková, ja som ani v robote nebola. To všetko neviem. Ale viete čo, akože toto ja neriešim, lebo takéto... A prečo by som sa ho ja mala chceli ste zbaviť? príklad. To som dal príklad. Veď ale to je hlúposť, toto príklad. Nie celkom. No je, lebo viete, ovplyvniť sa dá človek, ktorý je labilný. Ja neboli. Čau. Ahoj. Išiel Didi dade? Dobrú ráno. Na detský behol. Nie, neriešme to, nič sa nedieje. No dobre, Nič nie je také čisté, ako sa to hovorí. Chápete? Viete, čo hovorí. Hej. Nič. No dobre, Ja vám len preto tieto veci hovorím, nie že by som chcel, alebo potreboval, alebo musel. Ale aby ste vedeli, že ja neuvažujem tak jednoducho, že niekto im povie, aha, tá stena je biela. Ona kedysi bola biela. A už nie je. Chápete? hej. Takže ja sa aj na Mišovi strašne smejem, keď ja mám, že chce triky robiť. Viete, ako keď futbalista, že zatáča, obieha ďalšieho. To ja sa rehocem, lebo ja viem presne, kde tým ide a čo. A Mišo radšej predo mňa môj názor ujde. A urobil to už aspoň trikrát. To je tiež znak. No dobre, ja som sa teraz pýtala, hej, keď som tu bola prečerom, že vlastne, že čo tam ako s Lalikom vychádza toto, tak on si nesťažuje, že on sa má super, že je mu je dobre tam, kde je, aj že on, že s Lalikom v pohode, že si vysvetlili. Viete, čo bolo vyššie tričko. Všímate si trochu, čo robí Mišo. Ale s otvorenými očami, prosím. Hej, lenže ja ho nemám čas, ani To je nie čas. jedno. Tam, keď ja som na stále, tak oni sú po väčšine zavretí. Preto vám hovorím, nezaťažujte sa streťami, všetko v pohode. Ja budem rád takto, keď raz za čas pohovoríme, kávu ste si už urobili, ja vám nemôžem spraviť. Hej, ja som si ráno spravila. Pochycáme, nemajte žiadne problémy, toto dajte do poriadku. Hej, idem to spraviť. A dobre, ešte sa vás chcem opýtať, že No. potom, keď pôjdem na tú action, tak potom mám prísť za vami, hej, že čo som sa Ale viete, že pozrela. hej, Hej. normálne A potom pochycáme, pán nechceme Slak, vás, aby ste... hej, veď ja to chápem, Ja nechcem vás, ale... aby ste si niečo vymýšľali.
Nie, vy A taký ja budem nie. na vás myslieť a poviem, že všetko je. Ale dá sa potom dačo s tým osobným. Keď vám hovorím, najbližšie, keď bude, tak áno. A ešte mám na vás jednu prosbu. Nedalo by sa polku dňa priepustka súkromná? Ja som dneska vedľajšia. Idete. Nie, viete čo, mám taký problém. Nehovorte. Dá sa? Zdravotná. Súkromná. Idete? Idem do banky. No, dáme to na prvý príjem. Lebo nám len potápeš, vieš, ako pokiaľ toto Strašne prejde. zlá to, pani. Otázka. Tieto bloky Michaela má sama zaniesť, či odovzdá Zuzane a Zuzana zaniesie? No, pani Halíkovej, ona ich zanesie. Páči sa. A Lonka je tu? Idem si to dopísať, lebo nemám každú stranu. Hej. Idem to len dopísať, lebo nemám každú stranu na blokoch dopísanú, tak idem si to len dopísať a odostám to. Ďakujem. Ďakujem. No,